Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetu Cirkev Katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Nebeský Oče, Tvoje stvorenie je dielom dokonalosti vo všetkom aj v spravodlivosti. Kto koná dielo pomsty, zlochcenia, zlorečenia druhým, vlastné dielo sa navráti k svojmu tvorcovi, rodičovi, splynie s ním a zahynie od neho. Kto však koná podľa príkladu Tvojho Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, a v jeho mene koná na Božiu slávu dielo milosrdenstva, sám Pán Ježiš Kristus sa v hodine smrti postaví na ochranu takejto duše proti Božiemu hnevu. Amen. Pane Ježišu Kriste, ochraň nás pred hriechom pýchy a upevni nás rozhodnutie modliť sa za obratenie hriešných duší, ktorý je najmilším úkonom od duše pre Teba, a uči nás prijavovať Božie milosrdenstvo podľa Teba. Amen. Pyšní zostávajú vždy v biede a núdzi, lebo Tvoja milosť, Pane Ježišu Kriste, sa odvracia od nich pokorným dušiam. Amen. Pane, Tvoja štedrosť je bezhraničná, ak naša dôvera je veľká. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne, a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Oče, Tvoje stvorenie je dielom dokonalosti vo všetkom aj v spravodlivosti. Kto koná dielo pomsty, zlochcenia, zlorečenia druhým, vlastné dielo sa navráti k svojmu tvorcovi, rodičovi, splynie s ním a zahynie od neho. Kto však koná podľa príkladu Tvojho Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, a v jeho mene koná na Božiu slávu dielo milosrdenstva, sám Pán Ježiš Kristus sa v hodine smrti postaví na ochranu takejto duše proti Božiemu hnevu. Amen. Pane Ježišu Kriste, ochraň nás pred hriechom pýchy a upevni nás rozhodnutie modliť sa za obratenie hriešných duší, ktorý je najmilším úkonom od duše pre Teba, a uči nás prijavovať Božie milosrdenstvo podľa Teba. Amen. Pyšní zostávajú vždy v biede a núdzi, lebo Tvoja milosť, Pane Ježišu Kriste, sa odvracia od nich
pokorným dušiam. Amen. Pane, Tvoja štedrosť je bezhraničná, ak naša dôvera je veľká. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne, a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Oče, Tvoje stvorenie je dielom dokonalosti vo všetkom aj v spravodlivosti. Kto koná dielo pomsty, zlochcenia, zlorečenia druhým, vlastné dielo sa navráti k svojmu tvorcovi, rodičovi, splynie s ním a zahynie od neho. Kto však koná podľa príkladu Tvojho Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, a v jeho mene koná na Božiu slávu dielo milosrdenstva, sám Pán Ježiš Kristus sa v hodine smrti postaví na ochranu takejto duše proti Božiemu hnevu. Amen. Pane Ježišu Kriste, ochraň nás pred hriechom pýchy a upevni nás rozhodnutie modliť sa za obratenie hriešných duší, ktorý je najmilším úkonom od duše pre Teba, a uči nás prijavovať Božie milosrdenstvo podľa Teba. Amen. Pyšní zostávajú vždy v biede a núdzi, lebo Tvoja milosť, Pane Ježišu Kriste, sa odvracia od nich pokorným dušiam. Amen. Pane, Tvoja štedrosť je bezhraničná, ak naša dôvera je veľká. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne, a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.